Raz, dva, tri, počujeme sa? To tam asi funguje, nám to funguje. Takže, vážené dámy, vážení páni, milí študenti, v prvom rade som veľmi rád. Ja sa trošku dám takto bokom, aby pána Ševčoviča bolo vidno. Som veľmi rád, že tu na pôde súkromnej strednej odbornej školy Hutníckej a rovnako tak na pôde súkromného gymnázia Železiarne Podbrezová môžem predstaviť a zároveň i privítať diplomata, ktorý už 15 rokov funguje vo svetovej politike. Je to človek, ktorý bol pri vstupe Slovenskej republiky do Európskej únie. Je to človek, ktorý bol pri vstupe Slovenska do Schengenu. Rovnako tak sa zúčastnil i neľahkých vyrokúvaní podmienok prvého európskeho rozpočtu. O tom možno, že dneska niečo povie, ak sa budete pýtať. Dámy a páni, som opäť, ako som už spomínal na začiatku, som rád, že vám môžem predstaviť podpredsedu Európskej komisie pre energetickú úniu, no a v súčasnosti kandidáta na prezidenta pána Maroša Šefčoviča. Dobrý deň. Dobrý deň. Som rád, že spolu s pánom Šefčovičom je tu aj pán Marian Kurčík, ktorý je podpredseda predstavenstva akciovej spoločnosti Železiarne Podbrezová, takže dobrý deň vám. A pani riaditeľky oboch škôl súkromných dobre poznáte, takže pani Pindiaková a pani Zingorová, to je pre vás, dobrý deň. A pani manželka, pani Šefčovičová, ktorú už predstaví pán Šefčovič a v krátkosti, čo to o sebe povie. Takže dúfam, že diskusia bude plnohodnotná. Pán Šefčovič určite je pripravený zodpovedať na rôzne otázky, ale dúfam, že všetky budú v korektnom duchu. Takže ešte raz dobrý deň a pán Šefčovič, vitajte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ako vidíte, ja som si za dole sako, lebo zostalo mi to zo školských čias, že keď človek stojí pred striedou, pred tou pomyselnou tabulou, tak je mu hneď ako si horúcejšie. Ja si myslím, že vy máte podobné pocity, keďže navštevujete strednú odbornú školu alebo gymnázium. My sme sa s pani riaditeľkami dnes rozprávali, koľkatýkrát ja som vlastne dnes už tu. No a som tu 4. krát. A chodím sem preto, lebo vždy som sa chcel jednak aj niečo podučiť, to znamená, ako sa dá znovu nastaviť ten duálny systém, ktorý tu máte, ako sa dá postarať o mladých ľudí, aby mali veľmi kvalitnú prípravu pre svoju budúcu profesiu, ako sa dá zabezpečiť kvalitná výuka jazykov, takže vy sa učíte anglicky, učíte sa nemecky, učíte sa rusky. A musím povedať, že Podbrezová, Železiarne a vaše dve školy v tomto v podstate idú vzorom celému Slovensku. Preto som bol veľmi rád, keď som sa mohol pozvať a vlastne priviesť so sebou pred pár rokmi aj kolegu talianskeho komisára, vtedy zodpovedal za priemysel, pán Tajani, dnes je prezidentom Európskeho parlamentu a vždy si veľmi rád spomína na stretnutie s vami, na návštevu fabriky, na návštevu vás a vo svojej kancelárii má tak ako ja darček od pána Sotáka, to bola veľmi veľká valaška, takže nosíme ju so sebou a máme ju ako spomienku na návštevu u vás. Vaša generácia stojí pred časmi, ktoré ako na Slovensku, tak aj v Európe sú naozaj považované za zlomové. Veľa sa bude odvíjať od toho, ako zvládneme tie budúce roky z pohľadu toho, aká budeme úspešná krajina, ako sa nám podarí zreformovať ekonomiku ako na Slovensku, tak v Európe. A myslím si, že už najbližšie roky nám v podstate dajú odpoveď na jednu veľmi dôležitú otázku. A tá otázka je, aké bude toto storočie. Bude čínske, bude americké, alebo bude európske. No a my jednoducho musíme urobiť maximum preto, aby bolo tak európske, ako sa len dá. To znamená, musíme zvládnuť všetky tie dôležité megatrendy, tak tomu hovoria politológovia, tak tomu hovoria futurológovia. A sú to vlastne megatrendy spojené s tým, čo vy sa dnes učíte. Lebo určite do budúcna budú rozhodujúcu úlohu hrať také tendencie, aké študujete vy dnes. Digitalizácia hospodárstva, informatika. Určite stále viac a viac budeme počuť a vidieť robotizáciu priamo v praxi.
Stále viac sa budú využívať všetky atribúty umelej inteligencie. Začínajú sa stále viac a viac rozvíjať biotechnológie a ďalšie iné oblasti, ktoré jednoducho budú mať rozhodujúci vplyv na to, ako bude konkurencieschopná naša ekonomika. My niekedy v Európe zabúdame, že európska ekonomika je dnes najväčšia na svete. Naše hospodárstvo je väčšie než americké, väčšie než čínske a preto si myslím, že aj teraz pociťujeme také väčšie napätie vo vzťahu s týmito superveľmocami. Lebo jednoducho ekonomicky sme veľmi narástli, sme veľmi silným ekonomickým hráčom a preto pokiaľ ide o tú globálnu konkurenciu, tak je tam samozrejme prítomné aj toto napätie, ktoré dnes vidíme, kde sa o tom, či budú uvalené clá na tie kvalitné autá, ktoré vyrábame na Slovensku a vyvážame ich aj do Spojených štátov amerických, či budeme musieť pokračovať ešte takým tvrdším spôsobom vo vzťahu k produkcii, ktorá pochádza z Číny, to sa týka hlavne vašej fabriky a týka sa to výroby ocele. Akým spôsobom budeme chrániť tú oceľ, ktorá sa vyrobí na Slovensku a vyrobí sa pri oveľa menšej spotrebe CO2 emisí než v Číne. Čiže keď vieme vyrobiť čistejšiu oceľ, čo má častokrát vyššie náklady, nemala by mať trošku taký lepší štandard, ako sa budeme k tejto oceli správať, než preferencia nejakej lacnejšej ocele, ktorá tieto environmentálne štandardy nespĺňa. To sú všetko témy, o ktorých sa teraz diskutuje a o ktorých bude debata nielen na Slovensku, ale samozrejme aj v Európskej únii. Pred pár dňami som mal rokovanie, bol som pozvaný na úrad vlády, kde sme mali stretnutie s predstaviteľmi automobilového priemyslu. No a jedna vec, ktorá teda ma tam upútala a kde som bol veľmi rád, že v tejto oblasti sme naozaj potvrdili, že sme svetová veľmoc nielen v tom, koľko aut dokážeme na Slovensku vyrobiť, aké sú kvalitné, ale aj v tom, ako už tento sektor zvládol robotizáciu. Ja som sa na toto stretnutí dozvedel, že slovenský automobilový priemysel už je zrobotizovaný na 86%. Nemecký na 60% a juhokorejský pod 50%. Čiže už pri tých veľkých autách, pri tých SUVčkách, pri tých Q7, Q8, Tuarego a pri tých všetkých autách, ktoré sa vyrábajú v Kia alebo v Peugeote, už viac ako 86% participujú roboti, ktorí kolaborujú, spolupracujú s ľuďmi a toto je tá určitá tendencia do budúcna. No a myslím si, že toto bude taký trend aj v iných oblastiach, aj v tých, ktoré študujete vy, lebo do budúcna budeme musieť hľadať spôsoby, ako zvýšiť produktivitu práce na Slovensku, ako vyrábať výrobky, ktoré budú mať vyššiu pridanú hodnotu, lebo len tak budeme schopní zabezpečiť aj to, aby ľudia na Slovensku mali lepšie platy a silnejšie sociálne zabezpečenie. Čiže toto stojí teraz pred nami a tí predstavitelia automobilových firiem nám veľmi kladli na srdce, že chcú vidieť predvídateľnosť toho, čo sa bude na Slovensku diať, že už dnes oni vlastne bojujú so svojimi centrálami, či už v Mníchove, alebo v Paríži, alebo v Koreji, o tom, aké modely sa budú na Slovensku vyrábať o 5 až 7 rokov. Lebo toľko trvá príprava tohto modelu. Budú to auta elektrické, budú to auta hybridné, budú to stále tieto auta so spaľovacím motorom. O tom sa rokuje už teraz dnes a Slovensko je vlastne vo veľkej konkurencii, nielen s ostatnými krajinami, ale povedal by som aj vnútro podnikové medzi týmito jednotlivými veľkými fabrikami. Čo to znamená pre vás? Ja si myslím, že vy stojíte pred veľkými rozhodnutiami, ktoré budete musieť zrealizovať teraz najbližších 2-3 rokov, keď sa budete rozhodovať, či chcete ísť pracovať, do akej oblasti chcete ísť pracovať, alebo chcete ísť ďalej študovať na vysokú školu. A viem, že vaša škola má excelentnú povesť a to znamená, že aj tá história úspešnosti študentov z vašich škôl potvrdzuje to, že vás si predchádzajú, či už zamestnávateľia,
alebo aj šéfovia tých škôl, pre ktoré by ste sa prípadne rozhodli, kde by ste chceli pokračovať, keď skončíte túto školu. A to je veľmi, veľmi dobré. Ale mám pre vás aj jednu takú horšiu správu, že ani touto školou, ani vysokou školou sa vaše vzdelávanie končiť nebude. Vy ste totiž prvá generácia, ktorá sa bude musieť vzdelávať celý život. Povedal mi to jeden mladý človek, keď som robil prednášku na jednej univerzite, a ten mi vlastne prízvukoval: pán Šefčovič, vy si uvedomujete, že 10 najhľadanejších profesí v súčasnosti ešte pred 5 rokmi vôbec neexistovalo? Že pred 5 rokmi nikto nehľadal nejakého webdizajnéra na bankovú aplikáciu do mobilného telefónu, lebo to jednoducho neexistovalo. Že pred 5 rokmi sa o umelej inteligencii rozprávalo len vo futurologických knihách. A dnes už máte rôzne programy na také jednoduché účtovníctvo, dokonca aj na nejaké právne poradenstvo, príprava nejakých typizovaných zmluv a podobne, ktoré už robí umelá inteligencia. No a keď sa pozrieme na robotizáciu, spomínal som práve tento automobilový priemysel a myslím si, že postupom času uvidíme, že viac menej každá činnosť, kde sa mechanicky opakuje nejaký pohyb, bude postupne nahrádzaná robotmi. A toto je taká veľká výzva pre Slovensko, lebo napriek tomu, že máme v takej veľmi dobrej kondícii túto robotizáciu v automobilovom priemysle, tak v ostatných priemysloch budeme musieť pridať, lebo podľa tých štúdií, ktoré nám prezentoval prednedávnom generálny tajomník OECD, to je skratka organizácie, ktorá združuje najvyspelejšie ekonomiky sveta, kam aj Slovensko patrí, je nás myslím zhruba 30, tak až 60% týchto pracovných miest na Slovensku môže byť, či už poviem slovo, ohrozených, ovplyvnených, alebo môže podliehať tomu, že časom by mali byť stále viac a viac pri týchto činnostiach využívané roboty. Čiže bude si to od vás v podstate vyžadovať takú permanentnú snahu doplňať si zručnosti, doplňať si vedomosti. Ja som preto navrhoval, aby sme vlastne využili aj takéto školské vzdelávacie zariadenia, ako máte vy, univerzity v jednotlivých slovenských mestách, aby sme vlastne už dnes začali budovať také centra excelentnosti pre mladých ľudí, ktorí jednoducho pociťujú, že ak by som si mohol doplniť nejaké vzdelanie v oblasti informatiky, alebo chcel by som sa niečo podučiť v tom, ako sa využíva umelá inteligencia, alebo chcel by som sa stať jedným z tých programátorov, ktorých tak dnes veľmi potrebujú automobilky, ktorí vlastne programujú tie automatické linky tak, aby vlastne každé auto malo inú farbu, iný motor, inú konfiguráciu, tak ak by som si doplnil takéto vzdelanie, vedomosti, zručnosti, tak by som vlastne si mohol rozšíriť ten diapázon tých ponúk na pracovnom trhu, jednoducho povedané, viacej zarobiť a mať lepšiu prácu. A my by sme vás k tomu mali motivovať, podporovať a hlavne tie profesie, ktoré na Slovensku chýbajú, si myslím, že by sme mali riešiť nielen ponukou takýchto vzdelávacích programov, ale aj nejakými motivačnými štipendiami. Čiže toto je, myslím, taká výzva, ktorá stojí pred nami, ktorá stojí pred Slovenskou republikou a poslednú vec, ktorú spomeniem, aby sme sa mohli aj navzájom porozprávať, je len to, aby sme si uvedomili, že Slovensko toho stihlo od toho 1993 roku naozaj veľmi veľa. Ja si pamätám tú prvú sekundu našej štátnosti, lebo vtedy sme spolu s manželkou vlastne otvárali naše veľvyslanectvo v Kanade, vstyčovali sme tam o polnoci slovenskú vlajku a vedeli sme, že hlavne tie úvodné roky nebudú jednoduché. Vám to určite vaši rodičia porozprávali, ako to bolo s našou Československou, potom Slovenskou korunou, ako ťažko sme sa štartovali, ako aj tento región, kde žijete, bol mimoriadne ovplyvnený tým rozhodnutím, ktoré sa prijalo v Prahe, že už viac nebudeme vyrábať zbrane a zrazu sme tu mali 200 000 nezamestnaných ľudí. No a veľmi ťažko sa nám štartovala ekonomika, ťažko sa nám štartovala tá spolupráca v rámci Európskej únie a ja som skutočne preto bol veľmi rád, že som mohol vlastne stáť pri tom, keď sme do tej únie vstupovali
a keď sme postupne zvládli nielen rušenie hraničných kontrol, čiže vstup do Schengenu, ale aj zavedenie eura, lebo to nás odlišuje od našich susedov. No a všetci chlapci, ktorí radi pozerajú futbal, tak určite radi pozerajú Európsku ligu majstrov. No ja by som chcel povedať, že pokiaľ ide o Európsku úniu, my, Slovensko, hráme Európsku ligu majstrov. My sme za tým najdôležitejším stolom. My sme v tom najúžšom klube, kde ani Česi, ani Poliaci, ani Maďari nie sú, lebo jednoducho do tej eurozóny nevstúpili. A sme to my, ktorí im radíme o tom, o čom sa tam rokuje, ako bude vyzerať v budúcnosti menová politika, ako budeme chrániť banky, ako budeme vlastne v tomto úzkom, veľmi, veľmi náročnom klube spolupracovať. A tým len potvrdzujeme to, že máme veľmi dobrých diplomatov, že sa naozaj v tejto európskej diskusie vieme presadiť a som presvedčený, že to bude veľmi, veľmi dôležité aj do budúcna, aby sme sa len nepozerali na to, čo sa v Bruseli deje, alebo čo tá Európska únia pre nás chystá, ale aby sme boli spolutvorcami toho, ako sa to formuje, aby sme boli súčasťou tohto procesu a zároveň, aby sme slúžili aj ako taký most medzi tými krajinami Vyšehradskej štvorky, tou eurozónou a ostatnými krajinami v západnej Európe. Čiže ja by som sa teraz tu zastavil, aby som nehovoril príliš dlho. Som veľmi rád, že sa môžem dnes s vami stretnúť. Je to po štvrtýkrát, vždy sa sem veľmi tešíme a budem sa takisto tešiť aj na vaše otázky. Veľmi pekne vám ďakujem. Diskusiu môžeme otvoriť, pán Ševčuk už spomínal nejaký ten most naposledy, tak ja teraz otváram ten most medzi vami a ním. Takže nech sa páči, prvá otázka, čo vás zaujíma? Áno, kľudne, postav sa, aby sme ťa videli. Si posadila trošku, sa rozumíš, je to poďme. Mňa by asi zaujímalo, že čo vás to viedlo do tejto profesie, že sa politikom. Áno, ďakujem veľmi pekne. Ja som tiež netušil, že sa mi to stane, priznám sa. Ja som v podstate, je to taká trošku dlhšia história. Ja keď som mal 12 rokov, tak som dostal na Vianoce knižku s názvom Diplomat. A boli to 2 diely a veľmi ma v podstate tá kniha zaujala. Bolo to, dodnes si pamätám, že to bolo o britskom ministrovi, lordovi Essexovi, ktorý chodil po Blízkom východe a dojednával tam mierové zmluvy a zdalo sa mi to hrozne také zaujímavé a romantické. Tak som si povedal, že možno stať sa diplomatom by bolo niečo veľmi, veľmi zaujímavé. No potom, ako veľmi dobre poznáte aj z vlastného života, v tomto veku sa veľa vecí mení, potom som chcel byť profesionálnym športovcom, bol som vrcholovým športovcom, hral som vrcholovo volejbal, ľahkú atletiku. No a nakoniec som skončil na Vysokej škole ekonomickej v Bratislave a odtiaľ som bol pozvaný na také pohovory do Prahy, kde vlastne boli také trojdňové testy, kde vyberali ľudí, ktorí potom išli neskôr študovať do Moskvy na tú diplomatickú univerzitu, ktorú som skončil. Čiže ja som sa stal diplomatom. Nastúpil som v roku 1990 na Federálne ministerstvo zahraničných vecí do Prahy. No a vlastne tam sa začala táto moja diplomatická kariéra. Potom, ako som študoval v Moskve, tak ma pozvali Američania na taký ďalší študijný pobyt, tentokrát na Stanfordskú univerzitu do Kalifornie. No a viac menej som začal pôsobiť v Československej a neskôr Slovenskej zahraničnej službe. No a po tých rôznych zastávkach, ktoré sme mali v Kanade, ktoré sme mali v Izraeli, ktoré sme mali v Afrike, kde sa nám narodila druhá dcéra, v Zimbabwe, tak vlastne už tú poslednú dlhšiu dobu som pracoval v Bruseli, či už ako veľvyslanec pri Európskej únii, alebo ten člen Európskej vlády, čiže komisár. No tam je to prepojenie s politikou už stále užšie a užšie, lebo keď pracujete pri Európskej únii, tak v podstate každé 2 týždne tam máte buď jedného z ministrov slovenskej vlády, každé 3 mesiace je tam premiér, riešite veci, ktoré sú ako neuveriteľne spojené so Slovenskom. Koľko peňazí príde z európskeho rozpočtu, ako budeme riešiť problematiku klimatických zmien, tak aby to pomáhalo prírode, ľuďom, ale zároveň nám to neničilo priemysel a veľa týchto tém, ktoré musíte chodiť potom komunikovať aj do národných parlamentov, aj do Európskeho parlamentu a viac menej
tá diplomácia sa tak postupne prepája a zrastala sa aj s politikou, no a ako náhle som sa stal vlastne podpredsedom tejto európskej vlády, tak to už je politická funkcia a viac menej som sa stal politikom a pretože mi záleží na tejto krajine, keď som dostal tú ponuku uchádzať sa o post prezidenta Slovenskej republiky, tak potom ako sme si to prekonzultovali s manželkou, s našimi 3 deťmi, ktoré žijú v Bratislave, tak som sa rozhodol, že túto ponuku príjmem, no a že sa pokúsim urobiť maximum v tej predvolebnej kampani, aby sme Slovensku ponúkli, čo verím, že potrebuje, to je väčší pokoj, väčšia férovosť v tom, ako odmenujeme ľudí na Slovensku a garanciu, že budeme naozaj v tej Európskej únii tak úspešne, ako sme doposiaľ. Ďakujem. Dvaja chlapci? No, nech sa páči. Ja by som sa rád opýtal, globálna dohoda o migrácii, ako vidíte ako podpredseda komisára a ako budúci kandidát na prezidenta? Veľmi pekne ďakujem za túto otázku a určite máš na mysli ten globálny migračný pakt. A samozrejme, to je taká situácia, ktorá sa sem tam v diplomácii stane, že sa rokuje o niektorej problematike a potom sa to diplomatom vymkne z rúk a dostane sa to do podoby, ktorá je pre jednoducho členské krajiny a národné vlády absolútne nepriateľná. Samozrejme je to nepriateľné aj pre mňa. A to kvôli tomu, že určite to rokovanie sa začalo v dobrej viere, ale proste tie interpretácie, ktoré mohol tento globálny pakt ponúkať, jednoducho znervozňovali ľudí na Slovensku a vytvárali dojem, že by to mohlo byť použité ako nástroj na to, aby sme sa vrátili k tej diskusie, ktorá už je za nami a ktorej som veľmi intenzívne prispela ja, aby sme ju ďalej neotvárali a to bola tá problematika kvót, neviem, či si spomenieš, kde znova nastala taká tá interpretácia, ktorej sa ľudia na Slovensku veľmi báli, že bude môcť niekto iný rozhodnúť, kto nám do našej krajiny príde. No a to si myslím, že tu sa prijalo veľmi jednoznačné riešenie, že o tom, kto príde, kto bude pozvaný na Slovensko, o tom musia rozhodnúť vždy len predstavitelia našej krajiny a nie pašeráci ľudí. A myslím si, že dnes, už aj vďaka tomu, ako tvrdo a jednoznačne sa k tejto problematike vyjadrilo Slovensko, sa už rokuje o iných nástrojoch, ktoré si myslím, že budú úspešnejšie. A to, ako v prvom rade zmeniť život v tých krajinách, z ktorých sú tie najväčšie migračné tlaky, z ktorých najviac tých mladých ľudí by chcelo do Európy prísť, ako využiť napríklad tú rozvojovú pomoc, to znamená tie peniaze, ktoré Európska únia poskytuje krajinám Afriky na to, aby sme zlepšili ten konkrétny život pre mladých ľudí tam, aby nemali ten pocit, že ich jediná budúcnosť je spätá s tým, že chcú prísť do Európy. Druhá taká veľmi dôležitá oblasť, taký nástroj, je to, aby sme mali aj stredomorskú hranicu tak dobre vybudovanú a tak stráženú, ako my si strážime hranicu s Ukrajinou. Aby sme vedeli, kto sem chce prísť, za akých podmienok, aby sme to mali skutočne pod kontrolou. No a ten tretí nástroj, na ktorom sa pracuje, aby takisto aj tí ľudia, ktorí už v Európe sú a preukáže sa, že tu nemajú právny dôvod zostať, to znamená, že sú ilegálnymi migrantami, že nemajú nárok napríklad na azyl ako utečenci pred vojnovým konfliktom, tak aby sa čím skôr vrátili späť. To znamená zase, odborne sa tomu hovorí, rýchla návratová politika, aby bolo evidentné, že pokiaľ sa sem niekto dostal ilegálnym spôsobom, má štatút ilegálneho migranta, aby bolo zabezpečené, aby sa čím skôr vrátil do rodnej krajiny. Čiže toto je tak, ako sme začínali, teraz kde sme a myslím si, že aj vďaka tej pozície, ktorú tak jednoznačne zastávalo Slovensko, tak aj ja v týchto diskusiách, dnes sa už bavíme o veľa praktickejších veciach. Ďakujem pekne. Tam bol ešte jeden chlapec, nech sa páči. Zažili ste dnešnú revolúciu v Prahe, ale aj rozpad Československa. Ako vás to ovplyvnilo? Viete čo, ja som to zažil aj v Prahe, aj v Bratislave a musím povedať, že bolo to mimoriadne emocionálne obdobie a to preto, že ja som cez deň vlastne bol stážistom, praxoval som v Prahe na tom federálnom ministerstve zahraničných vecí, tak ste videli, ako praská tá stará mašinéria.
A býval som so študentami na Strahove, normálne na internáte, takže som videl aj večer, ako sa rodí niečo nové. No a musím povedať, že na tých námestiach v tom čase vládla taká eufória, že ja si myslím, že počas 1 alebo 2 mesiacoch absolútne ako keby sa odmlčali aj všetci tí, čo robia zle. To znamená všetci zlodeji, všetci proste tí zlí ľudia, ktorí proste spôsobujú problém polície, lebo každý cítil, že sa rodí niečo nové a že začína taký nový začiatok a myslím si, že toto všetci určite, ktorí sme to na tých námestiach prežili, tak si budeme so sebou odnášať. Čo sa udialo potom, samozrejme, malo taký dvojaký dopad na ľudí. Ten prvý je ten, že určite vďaka novembru dnes môžeme sa takto voľne rozprávať, môžeme cestovať, môžeme opäť bez problémov chodiť do kostola. V našich novinách sa dočítate všetko, lebo máme absolútnu slobodu slova. Čiže to sú veci, ktoré tu predtým neboli a ktoré určite sú veľkým výdobytkom tejto revolúcie. Ale myslím si, že máme stále ako spoločnosť jeden taký veľký dlh voči v podstate generácii mojich rodičov. A to preto, lebo môj otec, moja mama vtedy mali okolo 55 rokov, asi skoro toľko, čo ja teraz. A jednoducho zo dňa na deň sa pozatváralo kopec fabrík, moja mama a aj môj otec stratili prácu, v podstate v priebehu jedného dňa obidvaja. Ja som končil vysokú školu, sestra študovala, a jediný, kto nás živil, bola moja manželka ako učiteľka na odbornom spojarskom učilišti v Rači. No a jednoducho bolo vidieť, že ten nový systém ešte sa nedokázal postarať o tých, ktorí vlastne prechádzali cez túto transformáciu. Neexistovali rekvalifikačné programy. Ľudia museli vlastne žiť z penzie, ktorá sa im do veľkej miery v podstate znížila, a to preto, lebo hodnota peňazí po novembri sa tiež prudko zmenila. No a vidím, ako v podstate dodnes, ako keby splácame neúspešne ten dlh, ktorý sme vytvorili tej generácii, ktorá postavila aj túto fabriku, ktorá proste urobila zo Slovenska, ktoré bolo agrárnou krajinou, jednu priemyslovú veľmoc, lebo spolu s Čechmi a my sme najpriemyselnejšou krajinou v Európe. A jednoducho, že sme im ako keby nepomohli prekonať tento dlh. Čiže veľmi veľa pozitívneho, bez nich by sme určite, bez revolúcie by sme určite neboli ani v EÚ. Nemohli by sme mať takúto slobodu, ako máme dnes. No ale aj mnoho ľudí, si myslím, v tom procese potom sa už nedokázalo prispôsobiť tejto rýchlo sa meniacej dobe. No a budeme musieť nájsť nejaké dobré riešenia, aby sme mali čisté svedomie voči všetkým. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Keby ste sa teoreticky stali prezidentom Slovenskej republiky, vedeli by ste nejak ekonomicky pomôcť Slovensku, alebo... No určite by som urobil maximum v niekoľkých oblastiach. Tá prvá by bola tá, že asi by som požiadal o špeciálne vystúpenie v Národnej rade Slovenskej republiky. Pozval by som si predsedov všetkých politických strán a šéfredaktorov všetkých kľúčových médií, kde by som ich poprosil o trochu viac spokoja v našej krajine, lebo ten konflikt politický, ktorý sa nám proste odohráva dennodenne pred našimi očami na televíznych obrazovkách, tak jednak viem, ako ľudí vyčerpáva, ako ich znervozňuje a z druhej strany úplne vytláča mimo politický priestor tú diskusiu, ktorú potrebujeme mať. Tú, ktorú nám vlastne pripomínali aj predstavitelia týchto automobiliek, že by sme sa mali dnes už rozprávať o tom, akú krajinu chceme mať opäť o 10, o 15 rokov a nemali by sme to odkladať. Čiže vytvorenia takého celospoločenského zmieru, väčšieho pokoja, preto by sme sa mohli baviť o vážnych veciach. No a ako pomôcť samozrejme slovenskej ekonomike? Ja som absolútne presvedčený, že najväčším kapitálom Slovenska sú naši ľudia. To znamená, my musíme investovať do vás, do mladej generácie, aby ste boli najlepšie pripravenou a najvzdelanejšou pracovnou silou na svete. To musí byť naša ambícia, ako na Slovensku, tak aj v Európe, lebo my máme len vás a jednoducho bez toho, aby naši ľudia dokázali vyrábať veľkú pridanú hodnotu, aby boli maximálne kvalifikovaní, aby boli proste tak kvalifikovaní pracovníci, ktorí dokážu vyrábať veľké hodnoty, bez toho sa ako krajina
budúcnosti nezaobídeme a my určite nebudeme môcť konkurovať lacnou pracovnou silou tým fabrikám niekde v Indii, v Bangladeži alebo v ďalekej Ázii. My musíme vyrábať kvalitné veci s vysokou pridanou hodnotou a to vedia vyrábať len vzdelaní, pripravení ľudia, tak pripravení a tak odborne vyškolení, ako vás pripravujú vo vašej škole a potom určite, ako vy sa budete dovzdelávať celý život. Určite treba urobiť maximum pre stabilitu podnikateľského prostredia, aby tam neboli žiadne prekvapenia, aby sa tam neobjavovali nejaké dodatočné náklady každých pár týždňov. No a samozrejme, využil by som všetky tie svoje kontakty, ktoré mám jednak na to, aby sme zabezpečili viac peňazí pre Slovensko z európskeho rozpočtu, aby sme sa naučili lepšie čerpať tie obrovské prostriedky, ktoré Európska únia má pre podporu vedu a výskumu, pre inovácie, ktoré Slovensko bohužiaľ zatiaľ čerpa pomerne málo a kde tých prostriedkov bude na to budúce 7-ročné obdobie oveľa viac. Ja keď som to prezentoval vláde Slovenskej republiky, že ak sa schváli ten budúci rozpočet Európskej únie, tak na to, aby Slovensko si vybralo takú tú férovú časť z toho rozpočtu pre vedu a výskum, tak by sme mali byť schopní prezentovať projekty vo výške 1 miliardy eur. To je strašne veľa peňazí. To je, keď si zoberieme, že rozpočet Slovenska na jeden rok je niekde okolo 18 miliard, tak si predstavme, čo je to 1 miliarda eur len pre vedu a výskum. No a na to potrebujeme projekty, ako napríklad inovovať výrobu ocele, ako vyrábať batérie pre autá, ktoré sa budú vyrábať na Slovensku. Ako zabezpečiť to, aby sme mali dostatočne pokryté celé Slovensko napríklad nabíjacími stanicami, aby ste sa nebáli si kúpiť elektrické auto a mohli s ním voľne chodiť po Slovensku. Ako využiť viacej možno všetky tieto moderné technológie v tých našich fabrikách, ktoré na Slovensku máme. A na toto my sa musíme zamerať, pripraviť dobré projekty, byť schopní získať prostriedky z tohto európskeho rozpočtu, aby sme aj takýmto spôsobom boli konkurencieschopní. A potom samozrejme obchod. Každý prezident by sa mal venovať obchodným misiám a byť naozaj prijímaný s rešpektom vo svete a príjmať do sebou veľmi silnú podnikateľskú delegáciu, ktorá je pripravená nielen predať, prezentovať výrobky, ktoré chceme umiestniť na tých trhoch v tých krajinách, kam prezident cestuje, ale aj odtiaľ samozrejme získavať investície späť pre vlastnú krajinu a tomuto by som sa chcel určite, ak by som dostal šancu venovať. Ďakujem. Ďalšia otázka, nech sa páči. Nebojte sa, že pripravení na všetko, tak. Z akékoľvek oblasti, nemusí to byť iba tá profesína alebo profesná. Môžete sa aj niečo osobné treba rozopýtať, pánu Ševčovičovi sa určite. Lebo sa môžete aj, moja manželka na učiteľka, ona je tiež zvyknutá. Alebo nech sa páči. Nakoniec koncov je to potenciálna prvá dáma Slovenskej republiky, takže... Nech sa páči. Ja si myslím, že keď sa pozrieme do ústavy Slovenskej republiky, tak tam je to pomerne jasne napísané a tie kompetencie považujem za dostatočné. Ale myslím si, že čo ľudia chcú v prezidentovi vidieť je to, aby dôstojne reprezentoval vlastnú krajinu. Aby ste mali prezidenta, na ktorého budete môcť byť vy a vaši rodičia hrdí, aby proste krajinu spájal, aby vždy, keď niekde vystúpil, tak hovoril o svojej krajine dobre, pozitívne a aby aj tí, ktorí ho budú počúvať, si povedali, to Slovensko musí byť fajn krajina, keď majú takého dobrého prezidenta. No a samozrejme, aby to bol prezident, ktorý sa vie zastať ľudí, ktorý je pripravený s nimi komunikovať a aj preto ja som navrhol, že pokiaľ by sme tú šancu dostali, tak by sme chceli ten prezidentský palác otvoriť pre ľudí na Slovensku častejšie než raz za rok, keď je ten deň otvorených dverí, kde sa môžu prísť ľudia proste odfotiť do niektorých z tých pekných sál, ale aby bolo úplne normálne, minimálne raz mesačne, že pokiaľ niekto zo Slovenska verí, že mu prezident, prvá dáma alebo prezidentská kancelária môžu s niečím pomôcť, aby tam mohol prísť, aby mohol ten problém prezentovať, aby sme sa o tom mohli porozprávať, aby sme ten problém mohli začať riešiť, lebo prezident tam musí byť hlavne pre ľudí a preto by som chcel naozaj,
proste ten palác otvoriť preto, aby sa tam chodili riešiť normálne, bežné problémy ľudí, o ktorých prezident mal vedieť a ktoré mal prezident byť ochotný riešiť. Čiže to bolo tých pár vecí, ktoré boli pre mňa veľmi dôležité. Ďalšia otázka z pléna. Akože my sme radi, že ťa máme, vieš, lebo inak by bola asi ticho, ale nech sa páči, nech sa páči. Ja som sa opýtal, vy ste dostali ponuku od Smeru, že na prezidentskú podporu, ako. A otázka je, že teraz ako Smer, sociálnu demokraciu, prevádza veľa kauz, že nemyslíte si, že keby ste išli na prezidenta cez, povedzme, 15 000 podpisov, alebo že len pýtali si od iných ľudí z parlamentu podporu, či by to nebolo lepšie pre vás ako imidž, alebo... Už ideme do tých lepších otázok. Áno, nie, jasné, veľmi pekne ďakujem aj za túto otázku. Ja som dostal ponuku kandidovať na post prezidenta od strany Smer sociálna demokracia. Ja určite si to budem pamätať do konca života, lebo to bolo 3. januára, neskoro večer, keď mi zavolal pán minister Kažimír a začal riešiť túto tému. Čiže naozaj to bolo pomerne neskoro, čiže 3. januára som túto ponuku oficiálne dostal. Samozrejme, že to bolo veľké rozhodnutie pre celú rodinu, lebo vy ste na sociálnych sieťach, takže viete, čo sa tam deje a viete si predstaviť, v akej situácii, v akej atmosfére žijú moje dospelé deti. Čiže nie je to jednoduché ani pre ne, ani pre moju manželku, ani pre mňa, lebo ten tlak a to politické napätie, ktoré tu na Slovensku je, jednoducho ovplyvňuje, dá sa povedať, váš každodenný život a život vašej rodiny. Čiže trvalo nám chvíľku, kým sme sa rozhodli a v podstate potom už to rozhodnutie bolo na mne a rozhodli sme sa, že využijeme ten čas od začiatku na kontaktnú kampaň. Strašne veľa cestujeme po Slovensku, rozprávame sa s ľuďmi a v podstate ústava pozná dva rovnocenné spôsoby, ako sa postaviť v tejto kandidatúre. Jedna sú tie podpisy, druhá je podpora poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, takže som sa rozhodol pre túto druhú. No a samozrejme, že sme si hneď na začiatku stanovili jasné podmienky a tie moje podmienky boli také, že ja som pripravený prijať túto kandidátu len ako nezávislý kandidát, ktorý bude, ak dostane šancu od ľudí, vykonávať túto pozíciu nadstranicky. Ja som členom Smeru nikdy nebol, ale so Smerom som veľmi úzko spolupracoval, lebo 3-krát ma nominovali na post eurokomisára a vždy sme mali veľmi silné spoločné sociálne témy. Ja som ľavicovo orientovaný, čiže veľmi záleží na tom, ako sa staráme o mladých ľudí, ako sa staráme o staršiu generáciu a kde vieme využiť štát na to, aby sme využili silu krajiny, silu zákona tam, kde nefunguje trh, aby sme sa len nepozerali na to, ako nám regionálne rozdiely na Slovensku a Európe rastú, ale aby sme ich zmenšovali. Čiže toto by som povedal, boli tie základné podmienky, no a vy určite, keď sa zaoberáte týmito vecami, tak viete, že Smer podporuje na Slovensku vyše 20% ľudí, čiže je to najsilnejšia politická strana, je to takmer 1 000 000 voličov, ktorých si treba vážiť. Samozrejme, chcem byť prezidentom nie len ich, ale chcem byť prezidentom celého Slovenska, preto aj s tým programom, s ktorým chodím, tak sa snažím samozrejme osloviť celé politické spektrum a všetkých ľudí na Slovensku, lebo taký nový prezident. Ďakujem pekne. Možno sa vyprovokovali akým takým, Nech sa páči. otázkam osobnostnejšieho charakteru, ale samozrejme vidím, že ste pripravili, takže ešte máte nejakú otázku? Tam vzadu, nech sa páči. Chcel sa spýtať, že aký máte výpoľad na tú vraždu Kuciaka a Kušnírovi? Že akú mám? Tiež som nepočul, poprosím ešte raz. Ako vnímate to vyšetrovanie Kuciaka a Kušnírovi? Vyšetrovanie. Jasné. V podstate ja si pamätám veľmi dobre, keď mi prvýkrát blikla tá správa zo slovenských médií, že bol zavraždený novinár Ján Kuciak a jeho snúbenica, tak čo to so mnou spravilo, lebo
To boli dva mladí ľudia, ktorí sú presne vo veku mojich dvoch najstarších dcer, ktorí žili na Slovensku. Takže ako rodiča, človeka, a samozrejme premkne hrôza. Ako človeka, ktorý pracuje v politickej oblasti, tak si uvedomujete jednu ďalšiu vec, že vražda novinára je absolútne neospravedlniteľná a vôbec som nebol prekvapený, že vyšlo toľko ľudí do ulic, ktorí jednoducho protestovali proti tomu, aby sa niečo takéto u nás mohlo kedykoľvek stať. A teraz hovorím rýchlo späť k vašej otázke. Ja, keď som vlastne sa o tomto dozvedel, tak v podstate hneď na druhý deň samozrejme kolegovia na tom zasadnutí tej európskej vlády, Európskej komisie, jednak pýtali, čo sa stalo, ako je to možné a hneď samozrejme v druhej veci sme hľadali spôsob, ako pomôcť vyšetrovaniu tejto vraždy. A samozrejme nikto z nás prístup do živého spisu nemá, ale ja som veľmi rád, že sa aj prostredníctvom môjho podarilo osloviť okamžite Europol, čo je Európska polícia, osloviť Eurojust, čo je taký prototyp toho, čo vznikne ako Európska prokurátora, ktorí pomáhajú formovať tieto medzinárodné vyšetrovacie týmy, ktoré majú veľmi veľkú expertízu, kde sa zbiera veľmi veľa dát, či už od satelitných snímok až po veľké databázy, ktoré pomáhajú pri vyšetrovaní takýchto zločinov. No a myslím si, že vďaka slovenským vyšetrovateľom, policajtom, vďaka aj takému razantnému prístupu nového policajného prezidenta sme dnes vo fáze, kde ja verím tomu, že máme vrahov za mrežami a teraz, čo je potrebné urobiť, je to, aby sme zaťahli tú slučku aj okolo objednávateľov. No a samozrejme, čo musím povedať, je tretia veľmi dôležitá vec a to je tá, ako pripraviť všetky dôkazy a pripraviť ten súdny proces tak, aby ľudia, ktorí si zaslúžia byť potrestaní, nemohli vyklznúť z tohto súdneho trestu nejakou procesnou chybou alebo niečím takým, že tento alebo tamten dôkaz kvôli už čomukoľvek nemôže byť využitý v rámci súdneho pojednávania. Preto si myslím, že sa snažia aj vyšetrovatelia, aj prokuratúra všetko vážiť na lekárnický váh, lebo z jednej strany je úplne pochopiteľné, že ľudia na Slovensku chcú vedieť, čo sa stalo a chcú, aby tento ohavný čin a zločin bol čím skôr prešetrený a ľudia aby boli spravodlivo potrestaní. Avšak musíme dôverovať prokurátorom, polícii, aby všetko pripravili tak, že ak sa raz začne súdne pojednávanie, tak sa to skončí aj spravodlivým trestom a nespravia sa žiadne chyby v príprave, ktoré by mohli v tomto súdnom procese tí, ktorí vykonali tento čin, zneužiť a uniknúť spravodlivému trestu. Čiže generálny prokurátor hovoril, že urobia maximum preto, aby toto všetko bolo dokončené do leta. Ja verím, že robia maximum preto, aby to tak bolo, lebo aj oni si uvedomujú, tak ako ja, že ukončením vyšetrovania a vynesením spravodlivých trestov by sme mohli začať proste možno žiť v takej novej, pokojnejšej a menej rozdeľujúcej atmosfére na Slovensku. Ďakujem. Priestor ešte na poslednú otázku, keďže pán Šefčovič má nabitý program dnes. Nech sa páči. Dneska ohlásil pán Mistrík, že sa asi odstupuje teda z prezidentských volieb, že či sa nebojíte, že by vás nejako pani Čaputová mohla ohrozit. Vidím, že bravo. Vidím, že veľmi podrobne sleduje situáciu, áno, máte pravdu. Pán Mistrík odstúpil. Ja musím povedať, že pre mňa sa tým nič nezmenilo, lebo my sme vlastne od začiatku mali nastavenú kampaň tak, že chceme stretnúť čo najviac ľudí a chceme osloviť čo najviac voličov, čiže dnes som u vás, včera som bol v Banskej Bystrici, večer budeme v Ružomberku, zajtra budeme v Prešove, v piatok budeme v Košiciach, v sobotu nedeľu sa vracame do Bratislavy, čiže my pokračujeme normálne v kampani. Ja len dúfam, že keď sa snáď už vyriešili všetky témy, kto v prospech koho odstúpi,
že sa konečne budeme rozprávať aj o tom, kto čo chce priniesť tejto krajine a o tom, kto s čím vlastne do tejto kampane ide. Lebo ja hovorím o konkrétnom programe, o konkrétnych opatreniach a dúfam, že aj po vyriešení tejto témy sa k tomu naozaj dostaneme aj v televíznych diskusiách a tých rôznych pódiových debatách, lebo ja som sa zatiaľ zúčastnil, pokiaľ si to tak rýchlo v hlave prerátam, možno nejakých 18-20 hodín som bol v tých diskusiách, kde sme boli 4, 5, 6, 3,5 hodiny sme išli vlakom do Žiliny. Tam sa nás novinári pýtali proste na to, s čím chceme do kampáne ísť, ale musím povedať, že z tých nejakých 18-20 hodín, čo som absolvoval tieto diskusie, nepreženiem, keď poviem, že maximálne 2-krát sa ma spýtali na to, čo by som chcel ako prezident robiť, aké sú moje priority, čiže vy ste sa ma na to pýtali, novinárov to nezaujímalo. Novinárov zaujímali všetky tie tzv. Kauzy, všetky tie osobné postoje, kto sa v prospech koho vzdá, ako kto vidí preferencie. A ja viem, že na Slovensku ľudí trápia najviac tie témy, ktoré som povedal na začiatku. Ako upokojiť situáciu, ako Slovensko spájať, ako zabezpečiť celospoločenský zmier, ako zabezpečiť to, aby sa u nás žilo ľuďom dobre, aby ste vy, mladí ľudia, nemali jednu túžbu, a to je odísť z tejto krajiny, čoho sa boja vaše mamy a vaše babky, ale aby ste spájali svoju budúcnosť s touto krajinou, ako byť férový k staršej generácii a hlavne nepripustiť také tie tóny a tie diskusie, ktoré som zacítil v predvolebnej kampanii, ktoré spochybňujú to, že či je pre nás Európska únia dobrá alebo nie, lebo viem to z praxe a viem, že každý, kto takéto reči šíri, tak ohrozuje nielen ekonomický rast na Slovensku, ale aj pracovné miesta a úspory našich ľudí v bankách. Čiže veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste mali skvelé otázky, že som sa s vami mohol už po 4-krát stretnúť a želám vám veľa úspechov v vašom štúdiu a hlavne pri výbere budúcej profesie. Veľmi pekne vám ďakujem.